Dobrý deň, moje meno je Livia Gažová, pracujem v Kreatívnom inštitúte Trenčín na projekte Trenčín 2026 a som projektovou manažérkou pre architektúru a verejný priestor. Dnes sa nachádzame na uzatvorenej ulici Palackého, ktorá je uzatvorená pre dopravu, ale otvorená pre ľudí. A nachystali sme tu naozaj veľký program počas celého dňa a cieľom tohto podujatia je ukázať, ako môže verejný priestor vyzerať bez aut. Toto podujatie sa koná v rámci projektu Trenčín 2026 s názvom Mesto pretvorené, ktorého cieľom je ukázať verejný priestor v trošku inom svetle a my budeme pokračovať v takýchto aktivitách, v takýchto dočasných zásahoch až do roku 2026. Toto je vlastne také naše prvé podujatie. A čo je zaujímavé, súčasťou je aj prvá architektonická intervencia, ktorú máme v rámci projektu Trenčín 2026 Európskeho hlavného mesta kultúry a je to parklet, architektonický zásah, ktorý je priamo na ulici a ukazuje, ako sa dá alternatívne využiť jedno parkovacie miesto.